kvôli výmene jednej parkovacej žiarovky tejto sa musí toto tu všetko rozobrať kompletne celé, a to z toho dôvodu, že z tejto strany nie je žiadny prístup. Ani z tejto. Je tam jednoducho za svetlom plech. To znamená, tento jeden bod bolo treba vytrhnúť, tento ďalší bod bolo treba vytrhnúť, túto jednu odšroubovať, druhú vybrať, tretiu a štvrtú, takúto túto jednorázovú plastovú blbosť. Takéto. Jediná jedna ostala na ďalšie použitie. Všetky ostatné sú v takomto stave. Ostali tam, alebo úplne sa rozpadli. Takisto bolo treba povoliť aj tento stredový šroub. Keďže som robil opravu hmlovky, hmlovka je opravená, som sa pomýlil, myslel som si, že aj na druhej strane je hmlovka, tak som tam načal a zistil som, že to je spiatočka. Tak aspoň tu je pripravené pre ďalšie prídavné svetlo spiatočkové LED, ktoré by som chcel umiestniť potom na rezervu